Otázka je, prečo by ľudia mali voliť Smer a nie Hlas? Pán redaktor, predovšetkým chcem pripomenúť vec, ktorá sa úmyselne na Slovensku zatajuje. Hoci my sme to verejne povedali. Obrátil sa na mňa Peter Pellegrini listom a požiadal ma o podporu strany Hlas, strane európskych socialistov. My sme riadnym členom strany európskych socialistov a potrebujú náš súhlas na to, aby sa oni mohli stať členmi strany európskych socialistov. Ale prvé štádium je tzv. Pridružené členstvo. My sme s radosťou súhlasili a dnes Smer a Hlas sú súčasťou tej istej rodiny politických strán. My sme jednoducho v strane európskych socialistov, my musíme povedať, že Smer a Hlas sú sesterské strany. A preto my tak jasne a zrozumiteľne komunikujeme slovenskej verejnosti. Základom novej, stabilnej a dobrej vlády po voľbách, kde celkom prirodzene a najlogickejšie mala byť spolupráca Smeru a Hlasu. Pretože sme sesterské strany s príbuzným programom v spoločných medzinárodných štruktúrach. A teraz prichádza otázka, že prečo by ľudia mali voliť Smer a nemali by voliť Hlas? No lebo my dávame jednoznačné odpovede. Bohužiaľ, Hlas tie odpovede také jednoznačne nedáva. Keď sa nás pýtate na Ukrajinu, tak vám to presne poviem. Spýtajte sa ich, oni nevedia, čo majú povedať. Keď sa ma spýtate na registrované partnerstvo, tak vám presne poviem, aký je postoj strany Smer, Slovenská sociálna demokracia. Keď sa ma spýtate na hypotekárne úvery, tak vám poviem presne, bude to takto. Čiže tá jednoznačnosť je pre voliča veľmi dôležitá. Volič potrebuje vidieť politika, o ktorom je presvedčený, že to, čo hovorí, aj naozaj urobí. A sa mi zdá, že v tomto ako keby bol rozdiel medzi nami a Hlasom. Ale my sa znovu, opakujem, uchádzame o povolebnú spoluprácu s našou sesterskou stranou. A je mi ľúto, že ja neviem, čo sa dnes deje v Hlase, ani ma to nejako nezaujíma, ale to, že oni nie sú schopní povedať jednu jedinú vetu, oficiálne vyhlásenie, ja neviem, že s tými progresívcami, však to sú extrémisti, sa jednoducho nedá, napríklad. Ale to už je ich vnútorný problém. My naďalej sa usilujeme a urobíme všetko preto, aby spolupráca Smeru a Hlasu bola základom novej vlády po nasledujúcich parlamentných voľbách.